Zdravím priaznivcov YouTube kanálu o ziskovom tradingu asforex.com. Moje meno je Braňo a chcel by som vám opäť ukázať dnešné výsledky obchodovania na klasických dvoch prezentovaných účtoch. Ako tradične začneme účtom, ktorý nazývam tzv. 1000 eurový. Včerajšia seansa, ktorá bola prezentovaná počas videa, mala pripísaný zisk a zároveň tam bežala jedna seansa, ktorá bola rozpracovaná. Myslím, že tam bolo včera okolo 7-8 eur, bolo to v mínuse. Tak tu vidíme, že vlastne tá seansa sa ukončila ráno v automatickom režime s celkom pekným ziskom 7,78 a počas celého dňa vlastne tie trhy dneska robili také pohyby, že ten automatický systém veľmi ocenil a vlastne niekedy okolo obeda už tam bol vlastne pripísaný zisk 1%. Potom sa stalo to, čo vlastne nikdy nevieme dopredu, ako sa trh vyvinie a naozaj je na základe aj testerov nutné si uvedomiť, že nikdy neviete v rámci toho dňa, že kedy je ten správny moment, že tak, teraz to vypnem a počkám si zase na zajtrajší deň a budem úspešný a budem spokojný s výnosom. Systém beží v podstate 24 hodín denne, momentálne práve teraz to 8 hodín, to znamená, že nejako okolo 1,5-2 po obede sa spustila ďalšia session, ktorá k tomuto okamihu otvorila 10 otvorených pozícií a vlastne vidíme, že zrovna teraz sa pohybujeme v rámci tej session na strate nejakých minus 14 eur prepočítaných, to znamená, bolo pripísaných 1% do zisku a zároveň teraz zrovna minus 3% do minusu, takže keby som ten deň dneska v absolútnej hodnote ukončil, tak by to bola samozrejme mierna strata, ale platí to, čo som povedal včera. Ten systém má svoju štatistickú pravdepodobnosť. Nie je dôvod teraz podliehať nejakým spôsobom tej panike, že tam je 14 eur v strate. Necháme to bežať a ono to zasa vlastne sa nejakým spôsobom vyvinie. Samozrejme ťažko povedať, ako bude tá situácia vyzerať ráno, ale je to o tej štatistike. Sľúbil som vám minule, že ukážem vygenerovanie reportu, tzv. Detail Statement. Takže poďme na to. Vygenerujme si ho. A pozrieme sa teda na výslednú krivku. Tak, toto je krivka vlastne systému, tak ako je MT4 schopná vypracovať. Jedná sa tu teda o celkovú históriu plus minus od začiatku roka. Dneska je 11. februára. Bavíme sa o 419 obchodoch a ten priebeh tej krivky je teda následovný. Tu pekne vidíte, že 129 eur je vlastne tých zatvorených priznaných, 330 je zisk, 201 je strata priznaná, takže máme tam nejakých 129 priznaných a teraz je tam práve tých nejakých 14,46, ktoré ste vlastne videli aj v platforme, takže 129, 130 minus 14 je tam niekde okolo tých 11,5% zisku. Čo sa týka ostatných štatistík, vidíte, že tá výnosnosť toho systému, respektíve úspešnosť je niekde okolo 76% a máme tu tzv. Profit faktor, ktorý je na úrovni 1,6, čo je pomerne slušné číslo. Dôležitým číslom samozrejme je aj tá štatistická nejaká pravdepodobnosť, je to 419 obchodov, to znamená, nedá sa už hovoriť o nejakej náhode. Samozrejme, my máme tú históriu na iných účtoch výrazne dlhšiu, testery taktiež bežali na dlhšom období, takže ten účet, ktorý vám tu teraz ukazujem, je naozaj o tom, že som ho spustil v akom móde, poďme na to s 1000 a poďme otestovať systém. To je dneska všetko, čo vám poviem. Druhý účet nebudem ani otvárať, pretože video už by bolo zbytočne dlhé. Dostaneme sa k tomu účtu zasa zajtra. Takže to je všetko z mojej strany. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a teším sa na naše ďalšie stretnutia. Majte sa krásne a pekný zvyšok večera.